sa mi dostala nová R8 a je teda čas na ďalší rýchlotest Audi. Za týchto pár hodín sme sa pokúsili aspoň ako tak natočiť nejaké video bez ohľadu na počasie a premávku, ktorá nám dnes dosť komplikuje život. Na okruh mám zakázané ísť s týmto autom, takže beštiu musím krotiť na okresných cestách. Ale všetko zlé je na niečo dobré, pretože mám možnosť si aspoň vyskúšať tento super šport v koži bežného majiteľa, ktorý na okruh sa tiež dostane len výnimočne, vyslovene slávnostne. A prvá vec, ktorá ma príjemne prekvapila v porovnaní s prvou generáciou R8 je, že ako sa toto auto posunulo v užívateľskom komforte. V podstate charakter novej R8 by som rozdelil na dve časti alebo na dva charaktery v závislosti od otáčkomera. Do 4000 otáčok je to jedno auto a za 4000 otáčkami je to zase úplne iné auto. Do tých 4000 otáčok je to užívateľsky veľmi príjemné, komfortné, doslova lahodné auto, typické Audi, ktoré sa veľmi príjemne a ľahko ovláda, v podstate ako klasický hatchback. Bol som milo prekvapený, ako je napríklad obratná R8, aký má polomer otáčania. Naozaj nehľadiac na to, že za sebou vozím ešte 2/3 auta. Širokú, nízku placku, ktorá vzadu za mnou nesie fantastický veľkoobjemový 10 válec, tak v podstate nemôžem povedať, že sedím v nejakom veľkom aute, no ale samozrejme tá šírka sa nedá ošaliť. To zistíte, keď chcete zacúvať na nejaké parkovacie miesto alebo do nejakej garáže, prípadne do nejakej brány. Zvuk motora, zvuk výfukov do tých 4000 otáčok je úplne kľudný. Auto sa správa krotko ako baránok, že nebáli by ste sa ho dať do ruky vlastnej manželke. Po prekročení 4000 otáčok sa R8 premení na revúcu Godzillu a na čistokrvný, naozaj pravý superšport, v ktorom cítite, že zozadu vás tlačí jeden z posledných veľkých atmosférických motorov, ktorý fantasticky ostro, rýchlo reaguje na každé zošliapnutie akcelerátora a hlavne sa dá akcelerátorom jeho sila, jeho výkon krásne dávkovať. Atmosférická 5.2 sa v porovnaní s predošlou generáciou samozrejme posunula vo výkone, celý motor bol vylepšený, upravený. Polepšil si o 45 kW, čiže momentálne tu mám krásnych 449 kW, 610 konských síl. Pretože testujem verziu Plus. No ale tento motor, keď to otvorí, tak strašné, ako vás to zatlačí do sedadla, vyslovene kopne do chrbta, až by som chcel povedať, že kopne do zadku. Obmedzovač má niekde na úrovni 9000 otáčok, to je teraz 8,5, 9, až mi padli okuliare. Jak ma zaprstil obmedzovač, to je strašné zviera tento motor, to je neuveriteľné. To je naozaj šialená Godzilla. Ale pritom stále príjemne ľahko ovládateľná, netrhá mi
volant z ruky, cítiš, že predok je ľahučký, že väčšia časť hmotnosti je sústredená vzadu. V podstate rozdelenie hmotnosti je v pomere niekde 42:58. Nemám pocit, že by auto bolo nad mojej sily. Jedine pri tom zrýchlení naozaj si človek musí dávať pozor, aby sa nenechal uniesť a aby to neprehnal. Skvelé je tiež dvojspojková 7-stupňová prevodovka, ktorá radí rýchlo ako automatická zbraň, ako samopal. Na každý pokyn reaguje okamžite. No a samozrejme skvelý je tiež zvuk tohto auta. Úžasné brzdy, na ktoré sa dá kedykoľvek spoľahnúť, dá sa do nich oprieť. Ešte aj v situácii, kedy by som povedal, že im robím zle, ešte keď zatlačím, ešte stále sa dá dotlačiť, dobrzdiť. Ale mi pretiekol mozog teraz dopredu pri plných brzdách, tak tomuto hovorím brzdný účinok. Keď chcem donútiť pneumatiky zapískať, čiže brzdím už na hranici prilnavosti pneumatik, tak vyslovene cítim, akoby vnútornosti hlavy pretečú dopredu a zaliehavý v ušiach. To je masaker. Nádherný mechanický koncert celého auta. To je šialenstvo toto. Na výjazde do Zákrut je auto mierne nedotáčavé, na výjazde pod plynom zase vie byť ľahko pretáčavé, ale inak veľmi, veľmi pekne čitateľné. Nemôžem povedať, že by rozcvička aj pri vyslovene dynamickom štýle jazdy bola nejakým spôsobom nebezpečná. Samozrejme aj pre ňu platia fyzikálne zákony a pokiaľ to preženiete, vás vytrestá, ale pokiaľ človek používa zdravý rozum, tak vie sa špičkovo povoziť a zároveň zachovať seba aj auto celé. Toto je jedno dokonalé auto, až tak dokonalé, že chce byť zároveň ekologické a človek sa zamýšľa, že čo vlastne v tomto aute robí štart-stop systém alebo voľnobežka, ktorá sa aktivuje v režime komfort, keď uvoľníte plynový pedál. Ešte vypínanie valcov beriem, to sa zíde, aby majiteľ nemusel chodiť od pumpy k pumpe. Naozaj, že keď auto nenakladá, že ušetrí nejaké palivo a predĺží si dojazd, ale zvyšné dve veci tu nemajú čo robiť. Ten zvuk výfukov, v podstate z tlmiča vychádzajú 4 rúry, dve, cez ktoré vychádzajú výfukové plyny do 4000 otáčok. To preto, aby keď prídete večer domov, aby ste nezobudili susedov, aby auto bolo kľudné, pokojné, krotké. No a od 4000 otáčok to púšťa cez všetky 4 rúry. No a ešte v 2 rúrach je klapka, ktorá vlastne sa prepína a zabezpečuje tú zmenu výfuku. No, bola to krátka ochutnávka, ale mám zážitok. Akože neviem, či by som chcel toto doma, ale ako veľký posun v porovnaní s predošlou generáciou a po všetkých stránkach, teda aj hlavne po tej užívateľskej.